Teraz sme tu v redakcii a ty máš telefón, na ktorý ja idem do Viedne sa pozrieť. Teraz robíme také úvodné video, aby sme vedeli, čo vlastne sa predstavuje. Takže zaujímavá situácia, ty mi povieš, čo mi ukážu vo Viedni. Tak povedz mi, čo si testoval? Ondrej, to je aká technológia, ty si vo Viedni a teraz že šup a teleportoval si sa do redakcie, takže toto je Huawei Nova 9. Je to po vyše roku, alebo po takmer roku, je to prvý telefón od Huawei, ktorý konečne prichádza aj na Slovensko, takže nie P50, ale Huawei Nova 9. Nova začala niekde na IFE. V 2016, je to tak? 16. A vtedy to boli predstavované ako telefóny, ako keby u lajkovej lode, ale za demokratickú cenu, tak to povedzme. No, presne, to teraz? Presne taký to je teraz, Nova 9, to je telefón, ktorý je určený pre mladú generáciu a je tam vidno, že Huawei proste má viaceré technológie, ktoré dáva do vlajkových lodí a teraz ich zakomponoval do Novi 9, ale ako to už býva, je to o určitých kompromisoch. Je to telefón za 500 eur, čiže tam tá konkurencia je pomerne silná. Áno, v redakcii som ho testoval vyše týždňa, všimol som si niektoré veci, ktoré ma počas testovania zaujali. V prvom rade je to dizajn, máme takúto modrú verziu, ktorá má ochranné sklo aj spredu, aj zozadu, ale čo je dôležité, tak... To má všetky farby, to nie je modrá. Presne, hej. Už v minulosti sme to videli, že čínski výrobcovia prichádzali s takýmito špeciálnymi krytmi na zadnej strane. Avšak tu, čo je dôležitá vec, že skúsi to chytiť, je to také trošku... Miša by to podľa mňa ocenil, lebo on vždycky hovorí, že ten telefón sa kĺže po stole, až spadne celkom dole. No presne. V tomto prípade nespadne, pretože čiže... je to taký brúsny papierik. To je ten pojem, ktorým som hľadal, takže taký brúsny papierik, ale je to veľmi príjemné na dotyk a čo je naozaj dôležité, že sa to nešmýka. Plus ten telefón vyzerá veľmi štýlovo a čo ma prekvapilo, je naozaj veľmi ľahký. 175 gramov, ja v poslednej dobe som sa nejako tak začal špecializovať na to, že porovnávam alebo si sledujem, aký ťažký, ľahký je telefón, čiže 175 gramov. Je to pekne zaoblené z prednej, zo zadnej strany, 7,7 mm, čiže veľmi akože príjemný telefón aj do ruky, dobre padne. 6,57 palcový OLED displej, 120 Hz obnovacia frekvencia, 1 bilión farieb, čiže tá kvalita displeja je veľmi dobrá, avšak to už hovorím, sme v kategórii 500 eur a tam to považujem, že už sa to stáva takým štandardom, aj keď sa pozrieme na konkurenciu. OLED panel, 120 Hz displej, jednoducho veľmi dobré. Nepreháňaj, 499. OK, aj so sluchadlami Fitbit 4, ale nerobme z toho telemarketing. No dobre, tak vieš, jedna vec sú technické parametre, ale základná otázka, čo sa budú pýtať ľudia. A čo? Google služby. Google služby to nemá, ale naozaj toto podľa mňa je vec, ktorú už ten trh si proste na to zvykol. Aj, že sú tu Huawei telefóny, ktoré nemajú Google služby. Aj. A podľa mňa je to presne o tom, že niektorí ľudia možno, že ich ani nechcú. Alebo teda, skúsme to v podstate postaviť do tej roviny, že ak chcete Google služby, tak je jasné, že si Huawei telefón kupovať nebudete a nezmení to ani Nova 9, ale pokiaľ z nejakého dôvodu buď nechcete Google služby, alebo ste fanúšikom Huawei telefónov a premýšľate nad novým telefónom od Huawei, tak táto Nova 9 môže byť riešenie. A keď už hovorím o tých Huawei telefónoch, tak jedna vec, ktorá ma ešte zaujala na tomto telefóne, je hlavný fotoaparát, nie kvôli tomu, že má kruh okolo seba, ale že tam využíva Huawei svoj vlastný 50 megapixelový RYYB senzor. RYYB. Ale to sú proste veci, ktoré ja sledujem a z technologického hľadiska viem proste posúdiť, že tento senzor prepúšťa viacej svetla, takže robí viac lepšie, kvalitnejšie fotky v noci. Otázne je, že ako na to budú reagovať práve tí bežní používatelia. Takže urobil som s týmto fotoaparátom alebo s týmto telefónom viacero pekných fotiek a nájdete ich aj v recenzii na tačit.sk, ktorá išla von 21. októbra, čiže v deň, kedy je tento telefón predstavený pre Európu, na tačit.sk nájdete recenziu aj s viacerými fotografiami, ktoré som spravil, pretože to je naozaj jedna z tých pridaných hodnot, ktoré ja som posúdil, že Huawei Nova 9 má veľmi dobrý hlavný fotoaparát. Má vo výbave aj ultraširokouhlý fotoaparát, makrosenzor a ten hĺbkový senzor, ale to sú podľa mňa už také ako priemerné senzory. Okay, čiže naozaj, že to je to, čo som aj hovoril, je to hlavne o tých kompromisoch. 66W nabíjanie. To je, 66W nabíjanie, nabíjačka v balení. Nabíjačka v balení, ale opäť, ako teraz ja idem zase do kontextu, hej, toto sú proste ten technológie, ktoré už aj konkurencia má. Čiže jasné. Niektoré veci má Huawei
svoje špeciálne, ale niektoré už v podstate o tom, že môžeme hovoriť o tom, že, že je to štandardom. Okay. Alebo tak, čínska konkurencia. Tak, čínska konkurencia do 500 eur, že nie je to teraz že niečo, že by som bol z toho odvarený. No okej, okay. No tak, dobre, takže poďme už do Viedne, tam uvidíme, ako sa predstavil tento telefón, čo to vlastne znamenalo, aké noblesné to bolo. No a ja si chcem urobiť nejaké špeciálne fotografie, možno že nejaké videjko, ktoré ak sa podarí, tak vám ukážem, ako je to vo Viedni. Uvidíme, aké bude počasie reálne, takže vyskúšame aj takéto niečo. No a toto je časť, ktorá sa volá Experience Zone. Tu si mohli novinári pozrieť všetky produkty úplne detailne. To znamená, že mohli si vyskúšať všetko to, čo chceli. Chytiť si do ruky a tu celkom v strede sú produkty, ktoré sa predstavili vo Viedni 21. októbra. Tak a máme tu Huawei Watch GT3, musím povedať, veľmi dobre vyzerajúce hodinky. Na cenu 349 eur je to vynikajúce. Samozrejme dajú sa použiť aj s inými telefónmi, nemusí to byť Huawei. Merajú prirodzene jednotlivé životné funkcie, takže tep, takisto aj SO2, okysličenie, cvičenie. Vyše 100 typov cvičenia dokážu zaregistrovať a používať. Veľkou výhodou je výdrž na batérie, čo je až 14 hodín. Je tu ovládanie pomocou tohto mechanizmu Crawl a vyzerá to ako veľmi, veľmi dobre, musím povedať. Za 349 eur výborne vyzerajúce hodinky. Mám tu aj ešte lacnejšie hodinky za 329 eur. Takže tu sa dajú pekne porovnať jedny a druhé. Sú menšie, takže je skorej taká dámska verzia. To ovládanie je podobné. Tak. A takisto aj ten displej vyzerá veľmi odolný voči nejakému porušeniu. V tomto prípade za 329 eur Watch GT3 majú taký kožený remienok. Na ďalšie prekvapenie, Free Buds Lipstick, takže v podobe dámskeho rúžu, takto vyzerajú slúchadlá. Samozrejme úplne bezdrôtové, takže žiaden drôtik v tomto prípade. A samozrejme, že spolupracujú aj s inými zariadeniami, nie len s Huawei. V tomto prípade tá cena je trocha vyššia, 249 eur sa mi zdá dosť veľa za takéto slúchadlá, ale snáď to vyjde. No a aby som vám to ukázal, ako to naozaj vyzerá, to znamená, tuto mám tak v zatvorenom stave, tak sa to pekne otvorí a hneď sa pripoja a môžem ich používať. Zaujímavé, no. Minimálne tým dizajnom je to mimoriadne zaujímavý produkt. Dobre, myslím, že toto stačilo, no a pôjdeme sa pozrieť na nový produkt do Viedne. Skúsime fotografovať a skúsime to vyskúšať, ako tento produkt hlavne funguje, čo sa týka fotografovania a natáčania videa. Takže dneska na prehliadke Viedne. Všetky ďalšie videá sú realizované pomocou systémovej aplikácie v telefóne a zároveň so všetkými nastaveniami, ktoré prichádzajú od výrobcu. A mne sa páči tam ten vlogovací režim. Skúšal si to? No práve toto testujem, ja ti to aj ukážem takto, počkaj. Si vieš zapnúť rôzne režimy, to sme vlastne my. A toto sa mi celkom ľúbi, lebo vlastne moji sledovatelia uvidia vlastne všetko na displeji. A potom je tu vlastne ešte tento, kde je vlastne displej rozdelený na polovicu. Ale viac sa mi páči ten s tým malým štvorčekom. Pekné. Takže vyskúšaš? Vyskúšam. Sme tu obaja, takže teraz dvaja ľudia na vlogovacom systéme. Áno. No zvedami na ten mikrofón, že jak to zachytáva, že koho lepšie. Áno, fúka vietor, môžeme to vyskúšať. Hej. Jemný váno to vlasy. To u mňa už nie je. Ale ja ho tam vidím. Stále sa tam niečo tak trpú. Johann Strauss, som zvedavý na to slniečko, čo to urobí teraz, keď prejdem. A proti svetlo, aby to bolo dobre vidieť. No ak sa pozriem na to, že ako robím mierku, tak jednoznačne tu je skok, ale potom to už ide celkom plynule. No čo, Attila, odfotil si niečo? Jasne, že odfotil som krásnu kultúru viedenskú.
práve tuto, čo sme pozerali, nachádzali aj Maďari, aj Mongolovia. Super. Takže je to niečo nádherné, čo som ešte doteraz nevidel. Ekde. Kde to vlastne ideme teraz? OK, teraz sme v centre Viedne, Ondrej, a toto je vlastne nový flagship store Huawei, ktorý je najbližšie Slovákom vo Viedni, hej, 60 km od Bratislavy. Tak sa poďme pozrieť dnu, že čo tam je, lebo len včera ho otvorili. No a Huawei Store v centre Viedne je naozaj celkom zaujímavá zastávka. Mali tu aj telefón Huawei Nova 9, ale len na ukážku. Predaj sa začne až v novembri. Pozrel som si aj nejaké príslušenstvo a musím povedať, celkom veľa ľudí bolo v tomto obchode. Boli tu aj zaujímavé exponáty. Kto to si videl? Nova 8i. To príde s devinou. No ale ja som vyšiel aj na poschodie. Tu je taká tematická výstavka, zameraná na smart office alebo na fotografie, rovnako na spracovanie videa a je tu množstvo príslušenstva. Celkom večer som potom zašiel do Prátru, aby som si urobil také zábery v noci. Tu môžete dobre vidieť, ako je to s farebným podaním a hlavným fotoaparátom. Ultraširoko uhlý objektív v tomto prípade prinesie menej svetla, ale ten hlavný je naozaj veľmi dobrý a zároveň som vám chcel ukázať, ako je to so stabilizáciou videa, pretože pri realizácii týchto záberov som sa prechádzal. Musím povedať, aj kontrast je v poriadku. Samozrejme, maličké chybičky tu nájdete, ale za 499 eur je to celkom v poriadku. Zo pár záberov na také farebné scény, listy, jesenné listy. Rovnako som zašiel aj na také zaujímavé časti Viedne a našu prehliadku som skončil v kostole, kde bolo také šero. OK, vyzerá to tak, že Huawei Nova 9 robí naozaj celkom pekné videá. Aspoň takto vyzerá, keď sa pozerám na veľkom monitore a strihám toto video. Verím, že prinieslo odpovede na vaše otázky a rovnako verím, že sa vám páčilo. Ak je tak, prosím, dajte like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. To je všetko, majte sa pekne a dovidenia.